Zprávy televízie Severka. Vo štvrtok sa v priestoroch Rosenfeldovho paláca v Žiline konala vernisáž výstavy Ashot Haas Inside. Ashot Haas je významným predstaviteľom mladej generácie výtvarných umelcov. Jeho práce prekvapujú dokonalým remeselným a technickým spracovaním. Na tejto výstave prezentujem diela, ktoré vznikali počas 3 rokov. Je to za posledné 3 roky a prezentujem tu diela, ktoré sú takou istou symbiózou, kombináciou medzi takým streetartovým, airbrushovým, sprayovitým vizuálom cez optické sklo, optické akryláty, svetelné objekty, dokonca je tu aj samotná laserová harfa, z ktorej vlastne pochádza celý projekt Resonance of Sound, čiže je to taký istým spôsobom myšung, ktorý dá nejakú výpoveď alebo odpoveď na tie otázky, ktoré som riešil za posledné 3 roky. Diela Ashota Haasa sú v jednotlivých miestnostiach Rosenfeldovho paláca rozmiestnené tak, aby komunikovali s daným priestorom. V Rosenfeldovom paláci je 9. výstava v seriáli výstav a s ňou sme sa snažili ako keby vyvrcholiť celoročné úsilie a myslím, že sa nám to podarilo. Ashot Haas je renomovaný umelec, mladý výtvarník. V poslednom čase si našiel rodinu v Žiline, veľmi úžasnú a myslím si, že mu to prospieva. V konečnom to vidieť aj na tom optimizme z tých umeleckých diel, ktoré tu máme k dispozícii. Vo štvrtok 21. decembra sa môžu návštevníci zúčastniť samotným autorom komentovanej prehliadky vystavených diel. Kde by som osobne chcel a rád vysvetlil ku každému dielu príbeh a vlastne dôvod, prečo vznikol a akým spôsobom vlastne riešil tú moju problematiku, ktorú som objavil, ktorú som sa snažil nejakým spôsobom pochopiť a nejakým spôsobom zvizualizovať. Výstava Ashot Haas Inside bude v Rosenfeldovom paláci inštalovaná až do 22. februára 2018. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.